Keď sa Pamela Anderson na Instagrame poprvýkrát ukázala bez make a bez nejakého extra stylingu, v jej komentárovej sekcii sa stretli dva typy ľudí. Tí, ktorí sa tešili z tejto autentickosti a tí, ktorí si mysleli, že príliš zostarla, že sa opustila, že ju dobehla realita a ideálne by bolo, keby sa aspoň namalovala alebo ešte lepšie ani neukazovala. Tieto komentáre zrejme ubližujú nielen Pamele, ale aj ďalším ženám, ktoré si ich čítajú. A sú to komentáre, s ktorými sa stretávajú aj ženy na Slovensku. Som Týma a Krausová a ty počúvaš rutinu. Beauty podcast magazínu Closer zo skupiny ZME. Kriticky a otvorene v ňom hovoríme o kráse a biznise s krásou o starnutí, o spoločenských očakávaniach od starnutia a o tom, aké to je, keď takéto komentáre možno dostávaš, sa dnes budem rozprávať s herečkou Zuzanou Vačkovou. Zuzana, vítajte v štúdiu. Ďakujem pekne, krásny deň všetkým. Skôr ako prejdeme k rozhovoru, ti chcem pripomenúť, že rutinu môžeš počúvať aj v aplikácii Toldo. Pridávame tam predložené epizódy s obsahom, ktorý inde nenájdeš. A keďže sa blížia Vianoce, pripravili sme si pre naše podporovateľky a podporovateľov aj Vianočnú súťaž. Zapojíš sa do nej tak, že v apke Toldo zanecháš komentár pod súťažným príspevkom. Žrebovať budeme spomedzi ľudí, ktorí majú aktívne predplatné na rutinu v aplikácii Toldo. Pridaj sa k ním na webe KSK, lomeno extra rutina a zapoj sa tým aj do našej vianočnej súťaže. A prejdeme teraz ku kráse. Zuzana, ako herečke a už aj ako influencerke sa vám médiá fakt nevyhýbajú. A keď som sa pripravovala na tento rozhovor, tak prvá vec, ktorú som urobila je samozrejme, že som si hodila vaše meno do Google. <súdňujem> A vypísala som si niekoľko titulkov z online médií, ktoré ma zaujali a ktoré tak trošku budú možno aj takým kompasom v tomto rozhovore. Tak ak dovolíte, ja ich prečítam celé a potom vám položím otázku. Tak trošku sa bojím, ale poďte do toho, lebo nezvyknem si robiť takýto rešerš, ale okay. som veľmi zvedavá. Spravila som ho vlastne pre vás. Výrazne schudnutá herečka Zuzana Vačková šokuje svojim vzhľadom. Nikdy nevyzerala lepšie, toto je jej tajomstvo. Wow, ďakujem. <laughs> foto, to je moje obľúbené slovo v nadpisoch. Foto. Herečka Zuzana Vačková má 55 a hrdo sa ukázala v bikinách. To je kapslok. Áno, áno. Schudla vďaka tomuto jedálničku. <laughs> a tie ukazovacie zámena tam hrajú veľmi dôležitú úlohu. A mo, tá, táto je asi moja obľúbená foto. Ukázala ho v plnej kráse. Zuzana Vačková sa nevie vynadívať na svoje nové telo. Ó, oh, ó. Oh. Ja si vás teraz predstavujem každé ráno, ako sa neviete vynadívať v tej kúpeľni pred zrkadlom. Ah, tak viete čo, ako nevždy je to úplne tento pocit, že sa nevieme vynadívať, ale ja sa dívam na seba okay. a venujem si naozaj takú tú pozornosť, nie takú tú prikrašlenú, lebo všetci sa vieme na seba dívať z toho uhla, kde sme najkrajšie. Mm -hmm. uh, vieme sa aj v takom tom zrkadle, ktoré je od podlahy až po strop, uh, postaviť tak, aby sme naozaj akože mali tú postavu veľmi, veľmi krásnu, sexy. Mm, tak zapozovať sa na áno, sebe. Áno, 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 áno. To je to, čo dávam na Instagram, hej? Áno. Ale potom sú také tie pohľady aj ranné do toho zrkadla kedy vidím takú tú tvár, ktorá nie je úplne pre všetkých uh -huh. a ktorá je len pre tých mojich najbližších a ja si dovolím medzi svojich najbližších, aj keď ich je veľa, počítať aj ľudí, ktorí ma sledujú na sociálnych sieťach, lebo to je niečo, čo sa stalo súčasťou môjho života a kde ja sa naozaj snažím neklamať. Ja sa tam snažím byť taká, aká som. E, nesnažím sa niekoho ťahať za nos. Vedela by som o sebe robiť nejakú ilúziu. Akože v tom som fakt dobrá. <laughs> Počula som, že to je niečo, čo herce herečky robia. Áno, <laughs> áno. Ja by som to e, vedela. E, samozrejme, že by som možno, ja neviem, mala viac obdivovateľov alebo viac e, takýchto článkov v médiách, ktoré budú vyzdvihovať to, ako dobre vyzerám, ale ak vrátim sa k tomu rannému pohľadu do toho zrkadla. Mm -hmm. Ja sa potrebujem vidieť reálne ja potrebujem vidieť, ako naozaj vyzerám. Aj kvôli tomu, aby som vedela, či chcem niečo so sebou robiť, alebo či je to OK pre mňa, aj teda z toho estetického hľadiska, aj z toho zdravotného hľadiska. Ale snažím sa, sa akceptovať a mať sa rada. Nekritizovať nebyť na seba zlá. Ale zase na druhej strane to neznamená, že pokiaľ ja neviem, priberiem kilo dve, že si poviem, wow, tak ale to sú krásne faldiky Zuzinka, budeme ich teraz veľaďovať. Nie, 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 poviem si, aha, mm, dobré, takže teraz si dáme pozor na to, čo jeme po večeroch a pridáme nejaké kroky denne, trošku pôjdeme viac do fitka, zúzi však <laughs> a začnem to potom aj robiť. Ako na vás vplýva, keď médiá o vás píšu? Lebo nie sú vždy články pozitívne, alebo nie sú možno vždy napísané tak, že to na prvú znie pozitívne, pretože to chce vyvolať v čitateľoch a v čitateľkách nejakú reakciu, aby si klikli, aby to dočítali. Um, ovplyvňuje vás nejako, keď vlastne médiá komentujú váš výzor? Budem opäť veľmi úprimná. Samozrejme, že keď ma pochvália, tak sa poteším. Keď si dovolia poukázať na niečo, čo, neexistuje. čo by som chcela skrývať. Áno alebo čo tam vlastne ani nie je a oni to nejak vyťahujú tak samozrejme, že to mi už zase až tak veľmi príjemné nie je lenže každá minca má tie dve strany hej? Mm -hmm. že nemôžem čakať, že ma všetci budú len obdivovať a budú na mňa spievať ódy a koniec koncov väčšinou ak niečo napíšu, tak ako sa hovorí že bez vetra sa ani lístok nepohne čiže niečo na tom bude nepríjemné bolo, kým ešte boli moje deti malé a keď média teda nejakým spôsobom dávali titul ktoré sa týkali mojej rodiny, ktoré mm -hmm. mohli nejakým spôsobom ovplyvňovať život mojich detí. To bolo pre mňa zraňujúce, ale deti sú už dospelé a žijú už so mnou <lým> veľmi dlho. Um, takže už si zvykli aj na to, že v médiách sa občas popíše niečo, čomu netreba venovať až takú pozornosť. Mm -hmm. Ako, ak vôbec premyšľate o starnutí? Jasné, že premyšľam o starnutí. O starnutí premyšľam od svojich snáď 15 kedy som videla maturantky na chodbách nášho gymnázia a som si hovorila, bože, také staré ženy chodia na túto školu? <laughs> <laughs> ale naozaj... To sú tie veľké dospeláčky, hej? Ale naozaj, mm -hmm. ako úprimne, keď si na to spomeniem, pre mňa to boli fakt, že, akože, že staré ženy, mm -hmm. ktoré ledva, ledva dosahovali 18. rok a potom vždy som sa na ženy, ktoré boli odo mňa o 10 rokov staršie, pozerala ako na niečo, že o môj bože, ten, ten čas je by taký krutý. <laughs> oh, joj, <okay. laughs> Ale musím povedať, že veľmi ma oslobodila od prežívania sa téma, ktorú sme priniesli v komedii klimaktérium, mm -hmm. kde vlastne s uh, láskou sa prizeráme všetkým týmto našim prejavom starnutia, či už sú to tie, ktoré vidno, ako sú tie vrázky, ochabnutá pokožka, lebo naozaj povedzme si otvorene, um, sú hviezdy hollywoodske, ktoré vyzerajú famózne mm -hmm. aj v 60. aj v 70. a fakt akože veľmi by som tak chcela vyzerať, ale úprimne nevyzerám. A naozaj moja koža už nevyzerá tak, ako keď mala 20. Ale je to v poriadku. Lebo takto skrátka je, viete, použijem metaforu, lebo to ja milujem. Ja som bola kedysi pedagóg herectva na konzervatóriu a ja milujem prirovnania. To máte ako s kvetom. Proste tá rúža už keď začne púšťať tie okvetné lístky, tak tie už tam neudržíte, ani keby ste čo robili. Proste to časom aj tak nejakým spôsobom zvedne a takisto my. Len uh, netreba to podľa mňa skrývať. A ja som veľmi vďačná ženám, ako je Pamela Anderson uh -huh. a aj mnohé iné, ktoré možno to nie je také populárne, možno to nie je také na obdiv, ako povedzme, ja neviem, Demi Moore, ktorá vyzerá naozaj famózne a, a vyzerá ja neviem, lepšie ako niektoré triciatničky. To, keď sa dá na titulnú stránku, tak vyzerá to, že wow, všetky by sme tak chceli vyzerať. Uh -huh. A potom sú herečky, ktoré si nepomáhajú nejakými plastickými operáciami alebo s nejakými zázračnými vecami ohľadom kozmetiky a starnú tak reálne. Uh -huh. Uh -huh. A to už nie je také ľúbivé na ukazovanie. Tam už sa málo kto chce stotožniť, že oh, tak, takto pekne alebo s gráciou by som chcela starnúť aj ja. A oh, zase tá realita je to, čo naozaj každá z nás má ráno v tom zrkadle. A nezblázniť sa z toho, že nevyzerám ako demi. Prepačte, demi, že som si vás vybrala dnes ako <laughs> príklad krásy v zrelom veku. A, a akože, aby sme sa nebyčovali za to, že nevyzeráme tak úžasne ako, ako napríklad táto žena. Lebo brať sa také, aké sme, je podľa mňa základ šťastia a spokojnosti uh -huh. a tiež neporovnávať sa. A muži, ktorí s nami žijú, tiež by nemali žiť v ilúzii, že, že každá žena, ktorá je po 50-ke, môže vyzerať ako hollywoodska hviezda. Mohla by Teoreticky, ak máme taký budget. <laughs> budget a čas. Áno. Áno. Budget a čas. Je to tak, nebudeme sa tváriť, že demi Moore vyzerá tak, ako vyzerá. A len pre svoju genetiku? Určite tam zohráva úlohu je genetika, je nádherná, ale mnohé ženy, ktoré neabsolvujú tú istú plejádu ošetrení, sú tiež nádherné v 60. A ak Presne si dobre tak. pamätám, ona má 61 rokov. Presne tak. Vy ste použili takúto frázu, že starnúť s gráciou a ja mám taký... Ja mám v sebe taký rozkol ohľadom tejto frázy, pretože nie som si istá, čo znamená starnúť s Gráciou, respektíve, že ako to vyzerá, keď nestarnem s Gráciou. Um, ja vám poviem. Čo, čo to pre vás znamená? Povedzte mi. Uh, viete, čo nestarnúť s Gráciou znamená, že... Uh, necvičím, nestravujem sa zdravo, nevenujem sa svojmu osobnostnému rozvoju, uh -huh. pindám na celý život, kritizujem všetkých, ktorí sú okolo mňa. Som jedna rozkysnutá, e, s mastnými vlasmi, e, s neupravenými zubami a so špinavými nechtami. Žena, ktorá sa bude stiažovať na svoj život a bude všetkých ostatných obviňovať z toho, že ona sa nemá dobre. Lebo môže za to, ja neviem, vláda, môže za to, ja neviem, milenka jej muža, môžu za to si ostatní len nie ona. Toto je pre mňa nestarnuť s gráciou. Aj? Mm -hmm. Toto je pre mňa proste premeniť sa na takú akože starú, nepríjemnú ježibabu ktorá nemá rada seba a nemá rada ani všetkých naokolo. Uh -huh. Starnúť s gráciou pre mňa znamená venovať si čas, lásku, pozornosť, samozrejme v rámci svojich možností, ale ja si myslím, že takéto staranie sa o seba, ako, ja neviem, stretávanie sa s ľuďmi, ktorých mám rád, čítanie niečoho pekného večer, Prechádzka, uh -huh. o, nejaká večerná masáž tváre. Ja som si všimla na sebe, že mne nestačí si večer nakrémovať tvár dobrým krémom. Ja musím tej svojej tvári venovať tie 3-4-5 minút pozornosti, kedy si ju celú premasírujem uh -huh. a potom tá tvár vyzerá úplne inak. Lebo viete, to je tak ako v tej kuchyni, že keď varíme s láskou, tak to proste všetkým ostatným chutí. A keď sa o seba starám s láskou, tak potom aj ja niečo iné vyžarujem a aj tak nejak inak, tak nejak žiarivejšie vyzerám. To je krásny recept. Takže nie je to len o tom, ako vyzerám, ale, ale vychádza to z toho, čo robím, ako sa o seba starám, ako sa k sebe možno postavím. Je to o tej energii, ktorú si dávam. Mm -hmm. Je to o tom, čo v tej hlave k sebe ja hovorím. Hej? Lebo tam nikto nevidí a keď ja sa pozriem do zrkadla a prvá veta, ktorá mi napadne, bude, o oh, bože, ty si stará, ach, moje nervy, okamžite sa namalujú. Ježiš Maria, tie kruhy pod očami, to už nikdy v živote nezatreš. Kto sa na teba chce pozerať? Ale dobre, nevadí, podnamalujem ťa, ideme do roboty. Keď mám toto v hlave, tak to isté potom aj vyžarujem. Uh -huh. Veľmi rada používam vetu Evy ktorú máme v komedii Zajačik, ktorú hráme v well kde Zuzka Fialová hovorí, mienka o sebe je vysokonákazlivá. Mm, a keď vy máte svoju mienku o sebe láskavú, plnú porozumenia, pochopenia uh -huh. a takej tej vnútornej nehy, tak potom aj ľudia okolo vás vás tak budú vnímať. Uh -huh. Viete, lebo uh, môžem sa na seba pozrieť a povedať si, už si stará môžem sa na seba pozrieť a povedať si, wow, vyžaruje z teba múdrosť, vyžaruje z teba pokoj. Uh -huh. A vrázky, kto ich rieši potom? Uh -huh. Budem trošku oponovať, niekto ich rieši. Ja prejdem, <laughs> oh no. <laughs> prejdem, na vašu prítomnosť na sociálnych sieťach, pretože všímam si stále viac takých komentárov. A toto sa netýka len, len vášho profilu, týka sa to všeobecne Žien, a najmä žien, podľa mňa, že po 40, čo ja považujem za tesne za tretinou života, <laughs> a kde tie komentáre sú fakt neslušné, sú veľmi tvrdé a presne ako keby pripomínajú tie komentáre, ktoré dostávala aj Pamela. Zostarla, opustila sa, zmenila sa, no bože, chráň, aby sme sa zmenili. Čo s tým robíte? V prvom rade vo vašej hlave, v druhom rade možno aj na tom TikToku, či máte nejakú stratégiu mazania, blokovania. Ako s tým pracujete? Pokiaľ na sociálnej sieti niekto aj napíše takýto, poviem, takýto kritický postreh, mhm. Tak ob, na to odpovedám. Niekedy urobím nejaké videjko, kde teda poviem, aký je môj postoj k tomu. Mm. Jedno z posledných videí, ktoré som na túto tému robila, bolo niečo v tom duchu, že zlatičko, ja mám 55 rokov. Ja mám dve dospelé deti, ja mám vnúka, ja sa starám o rodinu, ja športujem, ja cez leto chodím k moru, ja som na slnku, ja žijem naplno. Ja nesedím v kozmetickom salóne a nedávam si pozor na to, len aby som dobre vyzerala. Mm -hmm. Ja chcem vyzerať tak, že žijem. A to zo so sebou prináša aj to, že sa mi urobia vrázky. A to, že som gurmán, dobre, nemám číslo 34-36, mám 38, niekedy 40, ale som s tým OK vládzem športovať, uh -huh. vládzem žiť naplno. A to je pre mňa to dôležité. A samozrejme, že pokiaľ mi niekto píše naozaj nejaké vulgarizmy a také nejaké akože plitké hejty, uh -huh. také tie, ktoré sú tam iba na to, ja tomu hovorím, že aby tak akože flusli tú svoju nevraživosť Tano. do toho mediálneho priestoru, tak takých ľudí blokujem lebo to si všímam, že to sú väčšinou tie isté mená do kolečka uh -huh. a už po takom treťom komentári si poviem, ale zlatinko ja ťa odbremením ja od mojej prítomnosti. Ano. Nech sa ti uľaví, tak budeme mať pokoj obaja. Uh -huh. Ja budem mať tento rok 30, čo je úplne málo, ale už počúvam také tie, budem úprimná, dristy o tom, že už to prichádza. To je asi starnutie, predpokladám, a, ale môže to znamenať aj obyčajnú zmenu. Myslím si, že herečky a tiež modelky, mali sme v rutine viaceré modelky už ako hostky, toto možno prežívajú intenzívnejšie, pretože zmena vo výzore sa môže pretaviť do zmeny v tej ponuke práce. Akú rolu vám ponúknú, alebo či vám ju vôbec ponúknú. Je to tak? Deje sa to aj v herectve? Ovplyvňuje váš výzor priamo to, že koho môžete hrať? Samozrejme, ale nemyslím si, že to je iba výzor. To je proste ten vek, hej? Mm -hmm. Že e, princezné som hrávala do tej 25-ky, No, 25, potom sa varala mladé ženy, skúšané osudom a dnes som už v roli matky, možno už pomaličky aj babky. A tak to má byť, lebo, mm -hmm. lebo takto ten život plynie. A je to úplne v poriadku. A je to tak pekné. Ja sa veľmi um, čudujem uh, našej spoločnosti, že ľudí, ktorí uh, majú skúsenosti, a majú už taký ten pokoj, ktorý prichádza s tým zrelším uh -huh, vekom. Uh -huh. A majú ten priestor na to, aby mohli odovzdávať to, čo sa naučili ďalej, lebo už nemajú tie malé deti, ktorým uh, musia, ja neviem, meniť plienky alebo dávať pravidelne lieky, keď ochorejú. Ľudia, ktorí sú v mojom veku, už majú svoju kariéru niekde na vrchole a majú priestor odovzdávať. Uh -huh. A ja sa veľmi čudujem mnohým firmám aj, aj e, celej tej nálade okolo, že zrazu poukazuje iba na to, že ten človek je ako keby zvonku starý, ale nevie využiť tie benefity e, tej vnútornej zrelosti. Lebo ja si myslím, že to je to, čo je najdôležitejšie na, e, na tom, že ten vek nám pribúda. Veď keby to bolo iba o tom, že máme pekne vyzerať a máme mať e, svaly na to, aby sme vedeli ja neviem, makať, tak by potom ľudia Ľudia, ja neviem, po 50-ke zomreli a dovidenia, hej, akože dodajte nový tovar, hej, uh -huh. mladé svieže, čo má veľké svaly. Ale veď preto žijeme do tej, ja neviem, 80-ky, 90-ky, stovky, lebo nám pribúda múdrosť. A to uh -huh. je to, o čo by nám malo časom ísť. Vedieť to vydolovať z tých ľudí, vedieť, vedieť ich počúvať, vedieť, vedieť to zužitkovať. Uh -huh. Veď o tom boli tie múdre rody. O tom, o tom bola kedysi tá spoločnosť, že jasné, mladé, nech má deti, nech vybudujú niečo, nech fyzicky na niečom pracujú, ale keď už to fyzično začne odchádzať, tak vtedy začínam používať tú mentálnu zrelosť, tú mentálnu silu. Uh -huh. Tak by to podľa mňa v spoločnosti múdrej malo byť. A ja sa, mne je veľmi ľúto aj, kde v rodinách ľudia, ktorí sú už na dôchodkovom veku, majú naozaj že veľmi malý priestor na to, aby ho trávili so svojimi deťmi a so svojimi vnúčatami. Ja som vyrastala v trojgeneračnej domácnosti, s nami žila moja babička a pre mňa to bolo to najviac, čo mi moji rodičia mohli mm -hmm. dať, lebo oni museli chodiť do práce, riešili také tie veci, čo riešia ľudia, keď majú 30-40 a babička bola so mnou nepretržite. Čítala mi, rozprávala sa so mnou, dávala na mňa pozor, cítila moje nálady, ona tam proste bola neustále. A ja si myslím, že ja dnes žijem šťastný život aj vďaka tomu, že som vyrastala po boku babičky. A to isté sa snažím dať aj ja mojim deťom. A Keby som mala tú moc, tak by som naozaj povedala, že jasná, ja chápem ľudí, keď majú 25-35, zakladajú si svoju rodinu, tak nechcú, aby im tam do toho kafrala ani mama, ani otec a tak, ale potom časom by uh -huh. bolo náspäť možno veľmi dobre sa priblížiť a, a tráviť spolu čas a vnímať to. Lebo čo môže byť lepšie pre malé deti, ako keď vidia uh, múdreho starého človeka a vnímajú aj tú jeho zraniteľnosť, aj tú jeho slabosť, tak potom tie deti lepšie chápu, a ako ten život vlastne plínie. Uh -huh. Hej, že nestačí mi iba čítať tú rozprávku o tom mládencovi, ktorý ráno vstane a potom je silný a potom večer je taký, akože zapadá, hej. Treba im to aj v praxi ukazovať. To, čo hovoríte, podľa mňa trošku odzrkadluje aj to, čo hovorila naša hostka Erika Pálkovičová, um, modelka, ktorá v našej epizóde povedala, že klienti nehľadajú typ iba podľa typológie, že ako vyzerá tá modelka, keby zapadla do nejakej kampane, ale že zvyknú si vyberať aj podľa toho, s kým sa im dobre pracuje. Proste profičku, ktorá verí tomu, čo fotí a úplne inak vyzerá potom ten vizuál, ten výsledok. Je to takto aj v herectve do nejakej miery je možné možno ten vek, chcem povedať, že obísť alebo neriešiť, pretože ten skill toho, ako hráte, sa dá ako keby preniesť, viete zahrať staršie, viete zahrať mladšie ženy um, a viete jednoducho zahrať tak, ako niekto, kto sa možno vekovo, typovo viac hodí na tú postavu, nevie. No, čo sa týka mojej hereckej práce, tak uh, ja v každom mojom divadelnom projekte vlastne sa stávam členkou istej rodiny, uh -huh. lebo my spolu naozaj fungujeme 2-3 mesiace, kedy pripravujeme niečo, čo potom má zasiahnuť dušu toho diváka. A my na to, aby sme zasiahli tú dušu, aby sme ho potiahli s tým našim príbehom, aby, aby sa s nami vedel stotožniť, tak my hľadáme tú formu prostredníctvom toho, že naozaj dávame na ten stôl tvorivý svoje zážitky, svoje emócie seba v takej tej najčistejšej forme. A na to, aby som mohla byť úprimná, na to, aby som mohla byť tak nezraniteľne otvorená. Aby som cítila ten bezpečný priestor, tak naozaj tam potrebujem ľudí, s ktorými si rozumiem a že sme na takej jednej vlne. Ono ten tvorivý proces, pokiaľ sme naozaj tak taká tá dobrá partia je úplne iný a je taký veľmi radostný. A ja tým, že nie som nikde zamestnaná, ja som celý život na voľnej nohe, ak som bola zamestnaná tak iba vo svojej firme, uh -huh. tak, tak ja si vyberám také projekty, kde si naozaj tak, akože ľudsky sedíme a je to bohovské. A naozaj, akože potom, aj keď mám 50 a mám v hrade, neviem, 35 ročnú, tak hodím hlasok trošku vyššie a na tom ja sa to stratí. Uh -huh. Dá sa to uhreť, Museli ste si niekedy zmeniť výzor pre nejakú postavu, vlasy, pribrať, schudnúť, taký nejaký väčší zásah do tej výzaže? Pamätám si, keď som ako študentka na Vysokej škole muzických umení mala také krásne hnedé vlasy a pán režisér, keď som išla robiť rozprávku Jablonka, mal predstavu, že by som mala byť blondína a mne keď vyskúšali tú blondiavú parochňu, ja si pamätám, že ja som sa normálne rozplakala. Mm. Ja som si pripadala ako starý dedo. Ja hovorím, bože, ja vyzerám hrozne. Toto predsa nemôžem byť ja. Pozrite sa, ako vyzerám dnes Chytila sa tá blond nejako Áno, áno, to je tiež taký môj trik, lebo môj ocko mal sivé vlasy už keď mal 25 rokov a ja som teda túto genetickú výbavu chytila po ňom čiže ja už naozaj veľmi skoro som začala mať šedivé vlasy a dnes vlastne som krásna bielovlasá žena ktorá to jemne dofarbuje na blond Koľko žen musí chodiť 10-12 krát do aby mali, aby mali takú svetlú blond a, a vidíte, vy to máte je, dovienka. ja to mám geneticky. <laughs> Krásne. Um, ako prebiehajú takéto debaty? Možno zmena farby vlasov je trošku, hlavne keď je to parochňa, to mi znie ako veľký luxus, že si mm -hmm. to nemusíte sama vlastne prefarbiť. Ale niektoré um, herecké úlohy vidíme, že zahrňajú priberanie, chudnutie, extrémne fitko, um, jednoducho skoro až taký telesný, fyzický zážitok, fyzická premena tam prebieha u toho herca, aby mm -hmm. mohol stvárniť tú úlohu. Um, z vašej skúsenosti, ako prebiehajú tieto rozhovory? Je to také, že no, musíš pribrať 20 kg, máš na to 3 mesiace a basta? Mm -hmm. Alebo je to citlivejšie? Viete čo, ja som ešte nebola v takejto roli, mm -hmm. aby som kvôli nejakej úlohe musela nejak meniť svoju vizáž. Zatiaľ som bola iba v tej pozícii, že režisér ma bral takú, aká som. Mm -hmm. Ale pamätám si, že keď som mala roztočených niekoľko projektov, tak som cítila takú neslobodu. Napríklad, že si nemôžem vôbec meniť vlasy, mhm. že, že musím vyzerať stále rovnako a keď niečo roztočíte, tak, neviem, rok, dva žiadna farba, nová, nič. Uh -huh. Všetko stále do kolečka, len to isté. Uh, raz, uh, myslím, že keď som hrala panelák uh, Alicu, tak tam moja postava uh, mala onkologické ochorenie a prišla o vlasy. Tak vtedy sme tak akože radikálne skracovali. Uh -huh. Sam Andy vtedy pýtal, či som ochotná. Tak ja, že hm, tak akože neúplne zosekať na kratúčko, ale že môžeme teda aby sa to zmestilo pod, ten, hej, hej. pod tú masku asi. Uh -huh. uh, nie, to bolo už také, akože z, z dlhých vlasov to vlastne ona prešla na také... A ona vlastne... Jasné, jasné, OK. Uh -huh. Lebo dá sa urobiť aj holá hlava bez, bez strihania. Ale dnes už maskery dokážu tak naozaj je. všetko. Bola uh -huh. som v show Tvoja tvár z povedome a tam som si uvedomila, že, že tam naozaj tým, že mi inak vytieňovali tvár, tak zrazu som vyzerala úplne inak. Áno, to je skvelý príklad toho, ako sa dá úplne radikálne zmeniť to, ako človek vyzerá a v podstate nič som si nemusela spraviť. Večer si to zmiem asi Presne nie tak. na prvý krát. Presne ale tak. Zmijem. Viete, čo bolo najhoršie na tejto súťaži pre mňa, alebo čo bolo pre mňa také najnepríjemnejšie? Že keď sme tam mali výstrihy a tak, tak častokrát sme museli vyzerať, že nemáme podprsenku uh -huh. a tak nám kostymerky vyrábali podprsenku tak, že vlastne nám tak Tými tejpami, zatejpovávali prsia a teda ich upravovali do toho tvaru, ktorý sme potrebovali na tej kamere mať a potom dávať si to dolu, tak to bolo veľmi, veľmi nepríjemné. Na to si pamätám do dnešného dňa. <lýzor> Toto keby sa dalo inak, to by bolo super. Ale zase vyzeralo to bombovo. A je to možno aj taký trik pre dievčatá, ktoré uh, niekedy nechcú ísť s podprsenkou, tak uh, dievčatá vy pújte, prsia, len pozor na to, aby ste to tak akože symetricky urobili a vyzerá to <lýzor> super. Tejpy sú skvelá vec, ale dávať to dole, to je... To je podľa mňa taký trik, na ktorý ešte som tiež neprišla. To už nie je také skvelé, ale akorát včera sme sa večer po predstavení rozprávali so Soničkou Norisovou, lebo keď spievame v muzikáloch, tak nám lepia mikroporty a to nám tu na okolo uška lepia a všade máme lepiace pásky a tuto tie malé vlasy, ktoré máte vlastne okolo krku, tak všade máme tie lepky a keď to večer dávame dolu, tak to akože nie je úplne príjemné, lebo vlastne si vytrhávame tu na všetko toto. A keď to robíte každý večer, aj tie lepky zvyknú niekedy u mňa zreagovať, takže sa mi tam urobí taká alergická reakcia. Aj, aj. Tak sme si tak hovorili, že už máme tie krky také vypelichané. <rý> z týchto, tá fyzická obeta pre z týchto lepiek. Ale zase na druhej strane je to niečo, po čom som vždy veľmi túžila. Ja som chcela mať veľa projektov, ja som chcela hrať v úspešných, nádherných predstaveniach a muzikáloch, dnes sa mi to splnilo. A to, že je tých predstavení veľa, je síce fyzicky náročné, ale je to duševne veľmi upokojujúce, uspokojujúce a radostné. Toto je krásny záver, pretože chcem prejsť práve na otázku o tom, že čo u vás spôsobuje toto krásne vyžarovanie, ale túto časť epizódy si môžeš vypočuť len v aplikácii Toldo. Je určená pre našich predplatiteľov a dostaneš sa k nej, ak podporíš podcast Rutina na webesme.sk lomeno extra rutina. Ak nás počúvaš v inej aplikácii, prišiel čas rozlučiť sa. Toto bola herečka Zuzana Vačková v podcaste o kráse a starostlivosti o telo Rutina, ktorý pripravuje magazín Closer zo skupiny ZME. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem aj za pozvanie. Dovidenia. Ja som Tímea Krausová a o zvukovú stránku podcastu sa postaral Michal Jurík, video zostrihal Tomáš Rybár. Ak sa ti táto epizóda páčila, nezabudňuj ju ohodnotiť v podcastových aplikáciách a ak máš beauty otázku, ktorej by sme sa mohli venovať, daj nám vedieť mailom na rutina.closer.sk. Pre viac obsahu o kráse, kozmetike a iných lifestyleových témach sleduj closerpodcast.me.k